Na úvod začneme charakteristikou osobných obchodných spoločností. Uvedieme, že spoločníci majú osobnú účasť na podnikaní. Znamená to taktiež, že výška základného imania pri daných typoch spoločností nie je zákonom stanovená a že spoločníci ručia za záväzky spoločnosti celým svojim majetkom. Rovnako tieto spoločnosti nemajú povinnosť vytvárať rezervný fond. Presunieme sa k dvom základným typom teda osobných spoločností. Sú nimi verejná obchodná spoločnosť. Tu budeme mať rozanalizovanú na tejto časti. Jednak obchodné meno. Obchodné meno musí obsahovať názov verejná obchodná spoločnosť, respektíve skratky, konkrétne ver.ob.spol. alebo VOS. Založenie a vznik spoločnosti. Spoločnosť je založená podpísaním spoločenskej zmluvy a vzniká zápisom do obchodného registra. V rámci financovania výška základného imenia, ako sme už vraveli, nie je stanovená zákonom a taktiež nie je povinný počiatočný alebo začiatočný vklad. V rámci ručenia, tak spoločníci v rámci verejnej obchodnej spoločnosti ručia celým majetkom, a rovnako celým majetkom ručí aj daná spoločnosť. V rámci riadenia, tak na riadení sa podieľajú všetci spoločníci, pričom každý z nich má štandardne jeden hlas. Čo sa týka zisku a straty, tak zisk aj strata sa delí medzi spoločníkov rovnakým dielom. Rezervný fond, spomínali sme, že tvorený byť nemusí, nie je to stanovené v zákone. Zrušenie a zánik, tak zrušenie môže byť s likvidáciou, bez likvidácie a zánik výmazom z obchodného registra. Dobre by bolo v tejto súvislosti uviesť prípadne nejaké plusy a mínusy tohto typu podnikania. Pokračujeme ďalším typom, a to je komanditná spoločnosť. V rámci obchodného mena my označujeme skrátkami ako KOM-SPOL alebo KS. Čo sa týka založenia a vzniku spoločnosti, podmienky sú rovnaké ako pri verejnej obchodnej spoločnosti. Avšak v čom je rozdiel? Rozdeľujeme tu spoločníkov na dva typy a sú to komplementári a komanditisti. Pri financovaní a počiatočnom financovaní nie je zákonom povinne stanovená výška základného imania. Komplementári nemusia platiť počiatočné vklady, zatiaľ čo komanditisti áno, a to vo výške 250 eur. Čo sa týka ručenia za majetok spoločnosti, za záväzky, tak komplementári ručia celým svojim osobným majetkom. Komanditisti zase ručia iba do výšky nesplatených vkladov. V rámci rozhodovania a riadenia v tomto type podniku, komplementári sú štatutárnym orgánom, podieľajú sa na riadení a majú jeden hlas, zatiaľ čo komanditisti majú skôr iba kontrolnú funkciu. Pri rozdelení zisku a straty, na začiatku sa delí zisk a strata pri ich dosiahnutí na polovicu medzi komplementárov a komanditistov, pričom polovica, ktorá pripadne komanditistom, je pridelovaná alebo rozdeľovaná na základe výšky nesplatených vkladov určitým podielom. Ďalej tu máme rezervný fond, ktorý sa taktiež nemusí tvoriť podobne ako pri verejnej obchodnej spoločnosti. No a čo sa týka zrušenia alebo zániku spoločnosti, tak spoločnosť môže byť zrušená s likvidáciou alebo bez likvidácie. Rovnako zaniká výmazom z obchodného registra. No a v čom je rozdiel, tak existuje tu nárok na podiel na likvidačnom zostatku, pričom komanditisti majú prednostné právo. Pokračujeme charakterizovaním družstva. Obchodné meno, družstvo, bez žiadnej skrátky. Založenie a vznik, založenie spoločnosti na ustanovujúcej schôdzi, vznik zápisom do obchodného registra, pričom družstvo môže založiť 5 fyzických osôb alebo minimálne 2 právnické osoby. V rámci financovania je stanovené základné imanie úhrne 1250 eur. Čo sa týka ručenia, tak členovia družstva neručia vôbec,
ale družstvo ako také ručí celým svojim majetkom. V rámci riadenia, pri riadení tu už rozlišujeme jednotlivé orgány družstva. Najvyšším orgánom je členská schôdza, štatutárnym orgánom je predstavenstvo a kontrolným orgánom je kontrolná komisia. Čo sa týka zisku a jeho rozdelenia, tak zisk sa rozdeľuje podľa podielu člena na celkových splatených vkladoch. Vytvárajú tzv. Nedeliteľný fond, kde na začiatku, teda pri vzniku, je potrebné vytvoriť tento fond z 10% zapísaného základného imania, pričom potom následne každý rok dokladať daný fond alebo doplňať daný fond 10% z čistého zisku až po doby, kým sa nedosiahne 50% základného imania. Zrušenie a zánik, tak zrušenie družstva vstupom družstva do likvidácie, takže ruší sa likvidáciou a výmazom z obchodného registra. Čo sa týka verejnej obchodnej spoločnosti, rovnako ako komanditnej spoločnosti alebo družstva, optimálne je uviesť určité plusy a minusy, respektíve výhody a nevýhody týchto typov podnikania. Pokračujeme osobitnými formami podnikania. Uvedieme určité spoločné znaky tohto typu a ide o to, že tieto druhy nemajú právnu subjektivitu, rovnako tieto typy podnikania nie sú zapísané do obchodného registra ani do žiadneho iného registra a taktiež ako celok nemôžu ručiť za záväzky nejakým tretím osobám. Uvedieme tu, že poznáme tiché spoločenstvo alebo združenie osôb na spoločné podnikanie. V rámci tichého spoločenstva ide o to, že tichý spoločník poskytne určitému podnikateľovi vklad, pričom jeho meno, toho tichého spoločníka, nemusí byť nikde verejne známe, ani výška vkladu a podobne. Podnikateľ nie je nejak obmedzovaný v rámci riadenia týmto tichým spoločníkom. Tichý spoločník môže mať nejakú kontrolnú funkciu, môže nazerať do dokumentov a podobne. A toto je tá hlavná výhoda tichého spoločenstva. No a tiché spoločenstvo vzniká na základe zmluvy o tichom spoločenstve, ktorú upravuje obchodný zákonník. Následne uvedieme združenie osôb na spoločné podnikanie, ktoré je založené na základe zmluvy o združení, ktorú stanovuje alebo právne upravuje občiansky zákonník. Čo môžeme spomenúť okrem inej charakteristiky v rámci tohto typu? Takže za záväzky ručia spoločníci spoločne a nerozdielne a po rozpustení združenia majetok je rozdelený rovnaký dielom medzi spoločníkmi.